kolegyňa povedala, že pekne by to bolo na biele, červené, ružové. Také trio. Ale tak zaujímavé ako dizajnový spôsob. No a tu máme vlastne, ja to vypnem na chvíľu, chcem vám ukázať, že ako to vyzerá bez osvetlenia. Sú to sklá s použitím uranového skla a taktiež aj tieto zelené sú, tie sú efektné, aj keď sú nenasvietené, takisto by svietili. Tu je použité to fialové sklo, ale nie je ten efekt bez toho nasvietenia až taký, ako toto vyzerá oveľa lepšie. Čo je také špecifikum toho uránového skla? Vieme, aj Brinsko s tým robí? Áno, máme aj od Brinska jedno v depozitári s tým uránovým, budeme to nasvedcovať. To je vlastne samozrejme nejak s tým svetlom? On robí s tým, že on tábi, čiže on si kupuje tie bloky už časti uránového skla. Kilo 16 €, čerstvá informácia, to som rozprávala s ním, takže on si natabuje tie veci. Ale toto sú fúkané, čiže oni potom primiešavajú. Teraz sa primiešava 2% ten urán. Kedysi, čo sa robili také aj do tých sekretárov poháre z toho a kadejaké rôzne tie ozdobné misy, tak tam sa používalo 25%. A on hovoril, aspoň teraz, že keď má... Asi nie je veľmi zdravé, ne? Tých 25% určite nebolo, ale keď sa to nepoužívalo tak, že sa nemá teplý nejaký nápoj do toho dávať a nepije sa z toho, a keď to bolo zavreté, tak človek by sa tam nemal zdržiavať viac ako 2 hodiny. Tu sú 2% a on mi spomínal, že v tých natavovaných je tam len nejaký podiel 0,7 alebo tak, že nie je tam veľa. Ale je to tak, aj toto je bezpečné, je to kvázi taká bežná radioaktivita, možno čo sa vyskytuje, kadečo horšie jeme. A ja už som tu to z toho pripravila. A teraz zasvietím vlastne, tu je ten efekt toho uránu, kde nám to pod UV lampou svetelkuje vlastne. Takto krásne to urobí. Čiže to robí ten urán. To robí ten urán a UV lampa. Vlastne to je vždy taký do zelená, hej? Áno. Do žltá. Ale ono závisí od toho, aké sú prímesy. Oni vedia urobiť, napríklad Marek Brinsko má aj zelený, ale má aj žltý urán, aj červený. Záleží, aké dajú pigment ešte do toho. Môže tá vyššia svietilosť. Ale tiež by to krásne akože nasvietilo. Taktiež, keď sme tieto presunuli, tak veľmi pekne svietil. Tu je efekt ešte toho fialového skla. Hej, to je tu, z tejto možno strany lepšie uvidíte, keď sa pozrite. A opäť, toto je vlastne taktiež k tomu esetu, lebo je to tu prepojenie vedy. To bolo ešte v 21. roku, vtedy sa dostal aj Kip Thorne dostal, od nej aj prezidentka dostala tieto také menšie malá dielka, čiže prezidentom väčšinou darovala a je to spojenie vedy, všetkých rôznych, či už umení alebo fyzika, proste aj to umenie je tie dlhé roky prepojené vždy s tou vedou a nejako všetky tie vedné odbory sa v podstate zlučujú alebo sa aj doplňajú, takže to je taká podsta k tomu spojeniu. Keď máš niekoho rád, tak mu dáš uránové sklo. No a keď ho nemáš, tak mu tam dáš 80% toho uránu. Uvidíme, kto bude večer svietiť. Treba ísť pod neonové svetlo večer, vidíte, že koľko. A opäť je to tá váza, hej, opäť to atypické umiestnenie hrdla v boku, taktiež aj pri týchto. A potom tu sú takéto časti, robí rôzne. Sú to väčšinou tie ovoidné tvári, pripomínajúce vlastne nejaký ten tvár kvapky. Ale na tomto naozaj vidíš, že ten efekt, pokiaľ je už miešané, trošku to sklo nie je až taký, tieto sú pozorateľné opäť teraz. Toto sa dá aj otočiť, keby sme dávali, že aj tak to môže byť. Opačeno. 2 v 1, keď sa zraní, ešte aj uranová stopa. No. Istotka. Rovno cítečkom. No. A opäť stále je to tá váza. Ale veľmi pekné. A to je závodové.